Čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu. Budeme dneska asi nejaké postavičky iba kupovať. Poďme do shopu. Tu máme takýto request a ja si ho kúpim tento za 4500, uvidíme čo nám padne. Dobre, ďalej. Nejaká secreta, poď. A secret, poď. Nepadla nám. A teraz si kúpime za... Už to taký nie je. Áno, nemáme na 4000. Nevadí. Mám tuto tieto postavičky. Coolboy 3-krát. Coolboy mám 3-krát. Potom mám 16 alebo 18 kariet. Nejaké jedlo a taky ďalej. Tuto do tejto jaskyne, do Secret Door, potrebujeme nejaký kľúč. Na to kraftenie toho kľúču už mám dve takéto veci. Na ten kľúč ešte... Takže tak. Toto by som strašne chcel mať hotové, len potrebujem ten odznak. Mám level 62. Takže tak. Bude update na túto hru. A bude stáť asi, že každá vec by mala stáť nejaké gamecoiny. Teraz to by malo byť o gamecoinoch. Minule to bolo o coinoch normálnych a teraz by to malo byť o gamecoinoch. Takže to bude dobré. A tak. Potom sú tu nejaké dobré postavičky. Nad jednou postavičkou rozmýšľam a neviem, ktorú si mám kúpiť radšej. Tuto limited alebo tú exotickú. Ale šetrím sa na tento stroj. Potom to asi všetko. Ďalej, čo tu mám? Tie slabé postavičky sú teraz neuveriteľne silné, keď si zoberiete, že tu je, že Helena je tuto dole niekde. Je táto limitedka 192 miliónov. Toto je 5 miliónov, to aj tak bolo, ale okej. Je toľkoto. Ďalej. Toto je toľkoto a Helena je 3 milióny. Ďalej tu máme ďalšie postačky, ale tie už nie sú také silné. Takže Helenu bereme a ideme si pozrieť, jak bojuje. A bude to docela dlhý update. Už teraz mám niekoľko hodín. Teraz tie updaty sú také dlhé. OK, môžeme dať Helenu. Dáme ju sem. Tak. Takže dáme na jednotku a uvidíme ten boj. Docela dobrý. Teraz ho vymaxujeme. Neviem na koľkácom je stupni. Ešte ho vylepšíme. Dáme boosty. Dobre. My ho vylepšíme úplne naplno. A potom budeme... Tak to je. Dobre. Takže... Takto to vyzerá na maxe z Heleny. Tak čaute ľudia.